Juro, máš za sebou premiérovou účast na olympijských hrách, takhle s odstupem pár dní, jak to celé vnímáš? Tak, nevím, no, bylo to všetko rýchle, samozřejmě aj ten presun sem, takže ještě sa to snažím nejako dospávať, dá sa povedať, lebo vlastně v stredu už hráme ďalší zápas a toho času nie je nejako veľa. Ako, samozřejmě užil som si to tam, bolo to veľmi pekné. No a neviem, no po tej hokejovej stránke možno ma mrzí, že sa nedostal viac priestoru, lebo si myslím, že som tam hral celkom dobré striedania a tréner asi veril viac iným hráčom, no ale tak to už ja neovplyvním, ale každopádne som si to tam užil. Mluvili sme o hokejové stránce, respektive ty si o ní mluvil, co sa stalo, že to potom výsledku s Ruskem úplne nevyšlo? No s Ruskom to práve že vyšlo, no ja ale... Potom. Potom, no. Neviem, no tak hrali sme dobrý zápas s Amerikou, ale vlastne prehrali sme 2-1. Ťažko sa mi k tomu hľadajú nejaké slova. Tam bol vlastne dôležitý ten zápas so Slovincami. Šlo to na nájazdy. Ja osobne si myslím, že sme mohli skúsiť odvolať golmana v riadnej hracej ako dobe a skúsiť ten zápas vyhrať. Tým pádom by sme išli z prvého miesta zo skupiny a hrali by sme automaticky štvrťfinále. A zrejme by sme tam narazili na Norov, ale takto, neviem, no, tam je to lotéria, ako neviete, dostali sme Ameriku, v podstate najťažšieho supera z tých všetkých možných, čo sme mohli dostať, tam boli, ja neviem, hej, Nóri, však Slovinci, a tak ako dostali sme Ameriku a ten ďalší zápas s tou Amerikou, to už bolo ako jasne v režii Ameriky, takže tam to nevyšlo, no. Když Rusové vyhráli zlato, došlo ti, že jste vlastně na začátku turnaje porazili olympijské vítěze? A tak samozřejmě těší to, ale buďme realisti, ono, ten zápas vyzeral po 5 minutách, že prehráme asi 15-0, no ale tak oni potom nejako polavili, prestali hrať a hrali ten hokej dosť profesorský a to ich vlastně stalo výsledok. No a ako určite je to pekné také, že si človek môže povedať, že porazil olympijských víťazov, ale vidíte, tam to je úplne jedno. Môžete prehrať všetky zápasy v skupine. Vidíte, Nemci tam ako v skupine pomaly nič neuhrali a hrali finále nakoniec. Takže tie výsledky v skupine nie sú dôležité. Ty si mluvil o tom, že to všetko bolo hodne rýchle. Stihl si teda navštíviť nejaké sporty na olympiáde? No vzhľadom na to, že sme tam mali stále nejaké meetingy, videa a tréningy, takže to bolo ako toho času málo, ale som veľmi rád, že som sa tam dostával na rýchlo korčulovanie, ktoré vlastne sme mali v tom areáli, kde bol aj zimný štadión, takže to bol pre mňa ako taký jeden z najväčších tých zážitkov, tam vidieť vlastne tých Kramera a tých Vysovu ako tých najlepších rýchlo korčuliarov na svete, takže to bol určite krásny zážitok. Nemrzí tě, že jsi se třeba nedostali na jiné sporty, protože co jsem tak vnímal, tak to cestování bylo poměrně složité, náročné a zdlouhavé? No tak hlavně tam se naskytla možnost jít fandit na biatlon našej Kuzminovej, alebo ruské Kuzminovej. ale jsme tam byli asi 10 chlapci v takom stave, že jsme byli na hraně choroby a tak nám odporučili, že sa nemáme ísť dívať na to, že máme sa radšej doliečiť, aby sme boli fit na zápasy, tak ma to trošku mrzí, lebo tam mohla byť dobrá atmosféra, ale tak nevadí, videl som to v telke a tak. Jak veľký zážitek bolo slavnostní zahájení? No tak určite ten nástup a samotné to predstavenie to bolo úžasné, ale nevedel som, že to sprevádzajú také veci ako 3 hodiny stať pred otvorením v stane a tam mačkať sa medzi tisíckami ľudí a potom tam sedieť počas vlastne toho predstavenia na plastových stoličkách 3 hodiny v úplnom mraze, takže to ako to bolo šialené, ale ako bolo to pekné, oni to mali krásne pripravené a veľký zážitok. Podobne veľký zážitok asi musel pro vás byť to, že ste leteli prezidentským speciálem, kde byl i přímo váš pán prezident, jestli sa nepletu. No, ako zase si netreba predstavať pod slovenským prezidentským špeciálom Air Force One, ale ako určite letieť s prezidentom bola to taká tiež dobrá, pekná udalosť, tiež ako sa to asi každému nepodarí, ale zase ako nemôžem sa sťažovať, naspäť sme leteli vlastne k tými katárskymi aerolinkami a to bolo tiež ako na neskutočnej úrovni, takže ťažko sa mi nejako porovnáva, že čo bolo lepšie, no.
Z hlediska toho národnostního asi cesta s prezidentem, protože jak si sám říkal, ne každý to úplně zažije. Tak ano, jako nějaký ten patriotismus, že letěl jsem so slovenským prezidentem, ano, to je určitě pekné, ale keď porovnám jako ty lietadla, tak tam by som asi nějaký velký rozdíl neviděl. Ty jsi zažil i mistrovství světa, jak moc jiná byla atmosféra na olympiádě, nebo by se to dalo srovnat s mistrovstvím světa? To je, každé jedno je špecifické, niektorí hovoria, že olympiáda je najviac, čo sa ako môže podariť, ale ja neviem, ja keď som zažil tie majstrovstvá sveta 2014, tak tiež som tam ako s otvorenými ústami chodil a bolo to pre mňa ako veľmi, veľmi pekný zážitok. No ako neviem, ja to neviem nejako porovnať. Každé je také svoje špecifické. Každé má nejaké svetlé stránky, horšie stránky, no ono, tu možno tým, že chýbali tí hráči z NHL, tak to bolo možno také nejaké trošku, nechcem povedať, že horšie, ale nemalo to taký až taký náboj, ako by to mohlo mať. Co Korejci? Mluvilo sa o tom, že tá organizácia klapala na jedničku. Bylo niečo, co ťa třeba na ich chování překvapilo, zaskočilo? No aj tak vzhľadom na to, že som akože, nechcem povedať, že som bol dobrý študent, ale ako nejaký určitý všeobecný prehľad mám, tak som vedel, že vlastne tieto azijské krajiny a zvlášť Japonci, Korejci, že sú dosť takí precízni ľudia a oni majú dosť veľkú disciplínu a sa mi to len potvrdilo, keď som tam bol, som videl, že oni po tej organizačnej stránke boli takmer dokonalí, že všetko tam klapalo tak, ako malo. Takže velký zážitek celkově ta akce pro tebe na celý život, dá se říct. Tak ano, možno se tam už nikdy nedostaneme, i keď ještě tam možno bude šance o 4 roky, ale nikdy nevíte, můžete se zranit, může se stát čokoliv a jako určitě jedna z nejkrásnějších věcí jako v mojej kariéře, co se mi mohlo stát. No. Ty jsi už na začátku říkal, že to přepnutí na extraligu nebo respektive zvyknutí si zpátky tady na i časový posun bude trošku složitější. Jseš třeba rád, že se hraje takhle rychle za sebou ty poslední tři zápasy, že nebude úplně čas, prostor moc nad vším přemýšlet? Ano, to je asi největší výhoda, že není čas přemýšlet nad tím. A snažím se hlavně doma teda spát čo najviac, a aby som to už nějak úplně domiešal. Aby ta hlava už nevedela, čo si má myslieť a potom asi skočí na to, čo bolo pôvodné, takže tak sa to nejako snažím riešiť. No.